V dnešnej videoukážke si predstavíme veľmi užitočný free program CodeStarter. Týmto programom dokážeme riadiť procesy, ktoré sú spúšťané pri štarte počítača. Množstvo programov, ktoré užívateľ inštaluje, si pri inštalácii nainštaluje aj podporné utilitky ako spúšťanie pri štarte, rýchlejší štart, automatické aktualizácie a podobne. Tieto utilitky sú spúšťané automaticky so systémom a spomalujú daný systém, nakoľko zaberajú určitú časť operačnej pamäte. Nie vždy je nutné tieto procesy mať spustené, pokiaľ daný program nepoužívame pravidelne. Daný proces sa spustením programu automaticky spustí. Čiže nie je nutné tieto procesy mať povolené pri štarte. Po spustení uvedeného programu sa nám otvorí užívateľské prostredie, kde vidíme všetky procesy, ktoré sú nakonfigurované, aby sa spúšťali pri zavádzaní systému. Procesy, ktoré sú zatrhnuté, ako vidíme, trebárs Avast, sa spúšťa so zavádzaním systému po každom reštarte a vidíme aj jeho hodnoty, kde je uložený, kde je nakonfigurovaný a akým spôsobom teda je spúšťaný z akého miesta. Toto sú procesy a služby, ktoré sú spúšťané priamo po reštarte. Ďalej si môžeme pozrieť procesy, ktoré momentálne bežia na počítači. Vidíme, ku ktorému programu daný proces patrí. A takisto si môžeme pozrieť služby a servisy, ktoré sú spustené pokiaľ si neprajeme alebo chceme zabrániť, aby daný proces bol spustený pri reštarte, buď ho potvrdíme alebo odčiarkneme jeho danú položku. V našom prípade potvrdíme, aby sa zapol incredit mail pri reštarte. To znamená, incredit mail, poštový doručovateľ bude spúšťaný priamo s Windowsom. Dané nastavenie procesov môžeme samozrejme uložiť a kedykoľvek sa k nemu vrátiť. Čiže môžeme ho uložiť v tejto položke a vybereme si, čo konkrétne chceme uložiť. Prípadne sa vrátiť k pôvodnému nastaveniu registrov, v ktorom sú zapísané spúšťané procesy. Čiže vybereme si konkrétnu zálohu spúšťaných registrov, ktoré sme mali predtým uložené. Pokiaľ sa daný proces nenachádza v tejto tabuľke a potrebujeme spustiť žiadaný proces, jednoduchým spôsobom si ho vieme teda spustiť zo súboru, pokiaľ vieme, kde sa nachádza a ktorý exe súbor, prípadne iný spúšťací súbor spúšťa daný proces. Ak potrebujeme pridať súbor, respektíve službu, proces, ktorý bude spúšťaný so systémom, tak ho môžeme pridať cez túto ikonku, kde vyhľadáme daný proces, kde je uložený a potvrdíme OK. Keby som teraz vybral Starter Exit, tak po reštarte počítača sa mi bude takisto spúšťať tento daný proces, to znamená, zapne sa mi tento program, v ktorom riešime spúšťané procesy po štarte.
Samozrejme sú tu aj iné užitočné nástroje. Treba sa zoznam služieb a procesov, ktoré sa môžu spúšťať, respektíve by sa nemali spúšťať, respektíve ktoré musia byť spustené s daným systémom. Vybereme si konkrétnu webovú stránku, kde nájdeme žiadané informácie. Tento program je veľmi jednoduchý. Užívateľské prostredie je priateľné a svojou podstatou je veľmi hodnotný pre užívateľa a pre každotýždennú by som povedal údržbu systému. Program je šírený ako free, čo je takisto jeho veľká výhoda a môžete si ho stiahnuť na priloženom linku.